priatelia, moje meno je Michal Hulík a tentokrát vám chcem predstaviť tento nádherný dvojposchodový šalet, ktorý bol postavený v roku 2019. Nachádza sa len 2,5 hodiny cesty autom od Bratislavy. Na južnej strane Chopku len 5 minút od známeho golfového strediska na Táloch. Najväčšou devízou je jeho luxusné prevedenie. Na prvom podlaží sa nám nachádza nádherná obývačka s veľkými francúzskými oknami s výhľadom na túto úžasnú terasu. Takisto kuchyňa, toaleta. Na prízemí sa nám takisto nachádza menšia technická miestnosť a na poschodí sa nám nachádzajú 3 izby, 2 detské izby a 1 spálňa s vlastnou kúpeľňou. Takisto súčasťou tohto dvojposchodového šaletu je ďalšia kúpeľňa s vlastnou saunou. Podlahová plocha tohto nádherného šaletu je viac ako 135 metrov a patria k nemu takisto 2 vonkajšie parkovacie miesta s ďalšou technickou miestnosťou, ktorá môže byť použitá ako sklad lyží, na drevo, na bicykle. Odtiaľto je len 10 minút autom cesty na nástupnú lanovku Chopok juh, odkiaľ môžete vychutnávať krásy našich úchvatných nízkych Tatier. Nech sa páči, priatelia. Čo viac si môžete prijať.